Jedno z prvých šťavnatých zariadení na Slovensku je Natura Resort Veľká Lomnica. No a prečo je šťavnaté? Pretože od začiatku pobytu až po jeho koniec zažijete tu niekoľko gastronomických zážitkov. Tak sa poďte pozrieť, ako vyzerajú. Okay. Prvý zážitok vás čaká už priamo na vašom ubytovaní. Ak si zvolíte apartmán alebo chatu s výhľadom na Vysoké Tatry, tak priamo tu vás bude čakať unikátny darček, ktorý pohľadí vaše chuťové poháriky. A toto je on. Mini Gentle Jam, ktorý ale spĺňa o mnoho väčšiu úlohu, ako si len myslíte. Nie len, že si samotný džemik s alkoholom viete vychutnať, ale na tomto podkladovom letáku nájdete celú šťavnatú cestu a všetky gastrozážitky, ktoré viete v Natura Resorte zažiť. A ja si vyberám reštauráciu. Neviem ako vy, ale ja milujem jesť v nádherných priestoroch. No a práve reštaurácia Rock Farm Natura Resortu sa môže popíšiť takýmito brutálnymi priestormi. Ale viete, čo je skvelé? Že to tu nie len fantasticky vyzerá, ale aj geniálne chutí. V rámci menu nájdete niekoľko domácich špecialít, bezmäsité jedlá, tradičné slovenské jedlá, ale ja som si vybrala telacie mäsko s pometenou slivkou, čo je slivkový džem s metou, kakaom a 12-ročným Diplomatiko rumom. Ďakujem. Wow! Raňajkami väčšinou končí váš pobyt, ale v Natura Resort to nie je dôvod na smutok. Práve naopak. Tuto vás čakajú absolútne gastronomické raňajky. Dokonca doladené šťavnatým Gentle Jam Cornerom. Viete, čo je skvelé na tomto Natura Resorte? Že gastronomické zážitky tu máte naozaj na každom kroku. Ale viete, čo je ešte lepšie? Že niekoľko zážitkov si môžete zobrať aj domov. Hneď vedľa recepcie nájdete aj tento farm shop. No a tu si môžete kúpiť niekoľko druhov suvidovaných mäsiek priamo z ich farmy, alebo remeselné pivka, alebo aj Gentle Jam, ktorý ste mali možnosť ochutnať na raňajkách.